Vítaj, teraz ti v 3 bodoch poviem, ako ťa nájde tvoj zákazník a ako ty nájdeš iné firmy, ako si čo najlepšie nastaviť svoj profil a ako si správne nastaviť rezervačný systém. Bod 1. Pri vyhľadávaní vidia všetci hlavnú stránku, kde sa ľuďom náhodne zobrazujú všetky tvoje pridané príspevky, ktoré tak slúžia ako tvoj malý osobný billboard. Čiže čím viac pridávaš, tým viac si viditeľný. Zákazník má k dispozícii dva vyhľadávače, malý a veľký. V malom vyhľadávači zadáva kľúčové slova alebo priamo meno či názov firmy. Pri zadaní kľúčového slova vyhľadávač nájde nielen profily, ktoré slovo obsahujú, ale aj príspevky v popise ktorých je dané slovo. Tak si môže zákazník spraviť nielen prehľad vo firmách, ale aj v ich práci. Vo veľkom vyhľadávači si zákazník jednoducho zadá lokalitu, dátum a službu alebo viac služieb oddelených čiarkov. A tá profi mu vyhodí firmy, ktoré majú aktuálne voľný termín, ktorý si môže hneď rezervovať. Čo zabezpečuje pre zákazníka ušetrený čas aj nervy a to dáva tá profi svetovú jedinečnosť. Bod 2. Na horný banner použij fotky, ktoré reprezentujú tvoju prácu či firmu a udru zákazníkovi hneď do očí. Môžeš pridať až 5 fotiek, takže buď kreatívny. Ako profilovku zvoľ fotku osoby, ktorá bude so zákazníkmi komunikovať. Na zákazníka to pôsobí dôveryhodnejšie a osobnejšie ako nejaké logo. V sekcii o firme máš návod, ako vyplniť údaje, no zhrniem to ešte raz. Vymaž všetok text a napíš tam všetko o svojej firme. Aká je jej história, čo robíte, čomu sa venujete, aké úspechy ste dosiahli, či koľko máte už spokojných zákazníkov a podobne. Ďalej vyplníš kontaktné údaje. Následne typ práce, ktorú robíte, kde je dôležité napísať čo najviac slov, pod ktorými ťa bude hľadať tvoj zákazník. Jednoducho použij sedliacky rozum a napíš tam presne to, čo by si napísal do Google, ak by si chcel nájsť sám seba. Ako napríklad pre stavebnú firmu, stavba domu, hrubá stavba a podobne. Posledné pole. Kde sa nachádza tvoja firma alebo kde všade si ochotný prísť vykonať svoje služby. Oba vyhľadávače hľadajú zadané kľúčové slova v tvojom popise firmy, v sekcii typ práce a v ponúkaných službách v rezervačnom systéme. Malý vyhľadávač prehľadáva aj texty pod tvojimi fotkami, takže je potrebné do popisu písať čo najviac kľúčových slov oddelených čiarkou. Bod 3. Ak si nevytvoríš rezervačný systém, zákazník ťa nebude môcť vyhľadať vo veľkom vyhľadávači, čím prenechávaš miesto svojej konkurencii. Rezervačný systém je navrhnutý tak, aby si ho vedel prispôsobiť každý od murára cez kaderničku až po lektora jogy. Mnoho stavebníkov mi tvrdilo, že si nevedia zapísať prácu do rezervačného systému, no každý si predsa musí orientačne plánovať zákazky, čo nám úplne stačí na to, aby si tvoj zákazník vedel dohľadať, kedy by približne mohol s tebou počítať. Pri nastavení rezervačného systému si najprv nastavíme pracovné dni a hodiny. Následne prejdeme na pracovné prestávky. A potom sú tu kategórie, ktoré nie sú povinné, no môžeš si tu nastaviť napríklad pre stavebníctvo kategórie ako stavebné práce a terénne úpravy. Pre barbera napríklad vlasy, brada a podobne. V sekcii služby si nastavíš služby, ktoré ponúkaš a následne ich zaradíš do kategórie, ak si nejaké vytvoril. Ak nie, tak to necháš tak. Z časového hľadiska služby rozdeľujeme do hodinových, kde si nastavíš voliteľné trvanie služby, do celodňových, kde máš možnosť priameho bookingu, ale aj osobného potvrdzovania termínu, do viacdňových, kde si zákazník vyžiada termín, no už ty sám po komunikácii s ním zadaš do svojho kalendára odkedy dokedy bude daná zákazka prebiehať a posledné skupinové služby, kde si nastavíš počet ľudí, ktorí sa môžu prihlásiť. Potom ti ostáva nastaviť už len počet hodín, koľko sa zákazník môže booknúť pred voľným termínom, koľko hodín pred termínom to môže zrušiť a koľko dní dopredu môže vidieť v rezervačnom systéme. Rozdelenie termínov je jednoduché. Oranžovou sú vyznačené termíny, ktoré má niekto rezervované u teba, modrou, ktoré máš ty u niekoho a zelenou je osobné voľno, ktoré si sám zadal. Prekrývanie termínov. Ak si rezervuješ majstra na celý týždeň, máš to modrou vo svojom kalendári, no to neznamená, že ty nebudeš týždeň pracovať a zákazník si u teba aj tak môže rezervovať termín. Ak sa rezervuješ napríklad k barberovi a reálne nebudeš môcť v daný čas pracovať, zadaš si na rovnaký čas, ako máš rezerváciu, osobné voľno a tým sa termín obsadí a už si ho nikto nebude môcť objednať. Po vykonanej službe príde každému tvojmu zákazníkovi e-mail so žiadosťou o recenziu, čo znamená, že nikto iný ju pridať nemôže. Samozrejme, so zákazníkmi môžeš komunikovať priamo v našom čete. A ak nájdeš nejakú chybu, budeme radi, ak nám ju nahlásiš v sekcii podpora. Držíme palce a prajeme veľa spokojných zákazníkov.